Zdravíčko pri Film Revi. Mal by som niečo povedať k filmu Hunger Games, pretože je to film, ktorý som nedávno videl v kine a myslím, že stojí za pozornosť sa k nemu vyjadriť aj takto. Je to tretí film zo série, knižnej série Susan Collinsovej, ktorý bol adaptovaný, tentokrát do 2 dielov až, čo je možno problematické v niektorých ohľadoch. I keď ho vidíte v kine, nemáte ten pocit, alebo keď to vidíte vo všeobecnosti, nemáte pocit, že by tam niečo chýbalo, alebo že by tam bolo niečo navyše. Až na jednu vec, ktorú spomeniem. Takže o čom je príbeh? Tak už z bojových arén, ktoré teda predstavovali to príbehové gro v jednotke a dvojke, sa ideme do podzemia, do rebelskej základne, kde teda sme svedkami začiatku odboja. Tento odboj vedú postavy, ktoré stvárňuje Philip Seymour Hoffman a Julianne Moore ako vedúca celého povstania. Čo je zaujímavé, že kým každý z týchto filmov sa snažil nejakým spôsobom mať nejaký aj mediálny podtext, to znamená, že tie hry vyzerajú ako nejaká veľká reality show, ako nejaký veľký mediálny spektákl. Tento film si zase berie na paškal veľmi zaujímavú tému, a to je tvorba nejakých sympatických a nejakých obľúbených symbolov, populárnych symbolov, ktoré fungujú na to, aby presvedčili ľudí a rekrutovali nových možno ľudí na stranu povstalcov. V podstate rebelom ide o to, aby z Katniss robili symbol povstania. To znamená, že film už nie je ani tak konfrontačný a taký bojový ako možno predchádzajúce filmy. Za to dáva si viac práce s takými motívmi, ktoré boli typické pre filmy ako Network, alebo pre filmy ako Vrteť psom, čo je veľmi zaujímavé teda, vidieť toto v mládežníckom filme. Takže vlastne o čo ide? Musia nejak aranžovať niektoré scény, musia aranžovať Katniss v nejakých situáciách, pri ktorých je vidieť jej osobnosť, to, čo preslavilo v hrách. Samozrejme hlavné mesto má také isté motívy s Petom, ktorého v predchádzajúcom filme teda zadržali. A tu samozrejme sa vyplávajú na povrch skryté emócie, emócie vyplávajú na povrch a môžeme vidieť, že Katniss naozaj miluje Petu a tak ďalej. Čo je však problém, je, že autori stále dbajú na to, aby sme vybudovali nejaký milostný trojuholník medzi dvomi chlapcami a medzi Katniss, čo absolútne nefunguje. Máme tam Gale'a, ktorý nedostal žiadny priestor v predchádzajúcich filmoch, takisto ani v tomto. Vieme len, že je pekný, vysoký a má pekné obočie a to je nič okrem toho, o ňom nevieme. Takže keď moja skúsenosť bola taká, že mi to prišlo zbytočné a takisto aj ľuďom v kine, ktorí vravili pri každej intimnej scéne s Galeom, že toto nefunguje. Prosím vás, vyhoďte to von. Takisto film naozaj sa môže hrdiť vynikajúcim hereckým výkonom Jennifer Lawrence, ktorá dokáže aj v takejto úlohe podať do seba to najviac, ako sa len dá, čo vždycky stačí na zážitok. Dobrý zážitok. Potom musím povedať, že film veľmi dobre funguje, témy dobre fungujú, motívy sú vynikajúco vypeckované. Takže ak máte radi sériu Hunger Games, alebo aj ak ju nemáte radi, tento film konkrétne odporúčam, pretože témy, ktorým sa venuje, sú relatívne dospelé, ale nepôsobí to už ako nejaká teenagerská verzia Battle Royale japonského kultového filmu. Je to vynikajúca záležitosť, je to film, ktorý myslím posunul túto sériu trošku ďalej a trošku dospelším smerom. Je tam menej akcie, ale nie je to na škodu, pretože je tam viac obsahu. Viac obsahu, ktorý je lepšie aj pre nefanúšikov. Takže odporúčam.